katastrálnom území Moldavy nad Bodvou prebieha projekt pozemkových úprav, ktorý má jednoducho povedané urobiť poriadok v roztrúsených pozemkoch jednotlivých vlastníkov. Rozhodnutím okresného úradu Košice okolie, odbor pozemkový a lesný z 8. októbra 2020 bolo nariadené vykonanie pozemkových úprav v katastrálnom území mesta Moldava nad Bodvou. A to z dôvodu, aby sa zosúladil právny stav medzi vlastníckymi a užívateľskými právami s realitou, ktorú vlastne v katastri máme, ktorá je odvodená od historického vývoja, ktorý prebehol ešte pred účinnosťou zákona o pozemkových úpravách. Poďme teda bližšie k tomu, ako sa dospelo k aktuálnemu stavu a čo bude nasledovať ďalej. Bolo založené Združenie účastníkov pozemkových úprav. Tento projekt prebieha približne, teda vo februári 2024 by malo byť ukončené, ale keďže sme mali nejaké námietky, ktoré bolo potrebné zapracovať do riešenia, tak sa predĺží približne o tých 8 mesiacov. Výsledkom bude to, že všetci účastníci budú mať scelené parcely, ale len v extraviláne. To znamená, Ečkové parcely budú scelené, prioritne budú pozemky usporiadané tam, kde má vlastník väčšinový podiel týchto pozemkov. Každý jeden vlastník bude mať možnosť vyjadriť sa k navrhovaným zmenám. Momentálne prebieha vlastne stretnutie s každým jedným účastníkom, kde spoločnosť ako zhotoviteľ firma Geodating navrhuje pozemky a s každým jedným vlastníkom sa preberá návrh, kde by mal mať budúci pozemok. Berú sa námietky, súhlas, vlastne podpisuje sa zápisnica. Až po vyhodnotení vlastne môžeme ísť k ďalšiemu schvaľovaniu. Vlastníci boli oslovení písomne a všetky potrebné informácie nájdete na oficiálnom webe mesta. Zaujímalo nás, o koľko vlastníkov pozemkov v skutočnosti ide. Vyše 400 ľudí sú vlastníci, pričom vlastníci malých pozemkov do 400 m2 boli vyzvaní listom, že môžu si vlastne tieto pozemky, môžu ich odpredať, ale nie za trhovú cenu, ale za vlastne bonitu. Niektorí sa rozhodli, že boli aj takí, ktorí sa rozhodli, že už nechcú mať svoje pozemky, napríklad nejakých 30 m2 po niektorí mali a niektorí si ich ponechali a vlastne sa im takto vytvoria nové pozemky. Aj vďaka skutočnosti, že sa v Moldave realizujú aktuálne zmeny, budú mať vlastníci roztrúsených pozemkov ponovom k dispozícii jeden pozemok v celku. Myslím si, že tento projekt je dobrý, ľudia sú v konečnom dôsledku spokojní s tým, že sa im pozemky, ktoré mali roztrúsené po celom katastri, vlastne scelia. Každý pozemok bude mať prístupovú komunikáciu, ktorá však nebude musieť byť ani asfaltová, ani vyštrkovaná, len v katastri bude zakreslená. No a jeden z účastníkov je aj mesto Moldava nad Bodvou a jeho pozemky sú vlastne spoločné zariadenia a tieto zariadenia sú napríklad cesty, cintoríny, chodníky, takže sa nám do budúcna vlastne vytvára možnosť zhotovenia ciest, ktoré máme zakreslené v územnom pláne, lebo pozemkové úpravy vlastne vychádzajú na základe územného plánu. Je premietnuté vlastne, kde máme zakreslené, kde máme pripravené cesty, kde máme pripravený nový cintorín v meste. Tak toto vlastne sa premietne do pozemkov mesta. Pri spomenutom čísle 400 vlastníkov sa môže ľahko stať, že dôjde k námietkám z ich strany. Čo v takom prípade? Zapracujú sa všetky nesúhlasné vlastne stanoviská alebo nejaké námietky. Všetko sa zapracuje. Budú ešte raz vyzvaní na toto stretnutie a keď bude vlastne každý spokojný s navrhovanou plochou, tak sa vlastne príjme rozhodnutie, ktorým sa vlastne upravuje stav v katastri. Okrem spomenutého projektu prebehli v Moldave aj iné pozemkové úpravy. V katastrálnom území mesta okrem projektu pozemkových úprav nedávno prebiehli aj jednoduché pozemkové úpravy. A tie boli vyvolané žiadateľom, správcovskou investičnou spoločnosťou. A tie sú vlastne na juh od železničnej trate. A tie sú už ukončené.